Čaute ľudia, my tu Čau. máme ďalší short a zase tady drinky, my sme si nedali povedať. Preto teraz ja mám zase kolový a on má epické beko. A za chvíľu by sme tu chceli urobiť livestream. Ak dosiahneme 15 odberateľov, tak spravíme tu na tomto mieste livestream. Takže lajkujte, odoberajte a Za 15 odberateľov nech sa konečne dočkáme a tu urobíme stream. A budeme robiť rôzne súťaže, treba sa o tieto tary drinky. Není to žiadna platená spolupráca, je to proste len pre zábavu. To robíme, nemyslíte si, že sponzorujeme Taryho, nie, proste my to robíme len tak pre zábavu. hej. Tak. A my sme vlastne z toho potom, keď tak nejaké lajky mali. Čiže my môžeme ísť na ochutnávku. Sme sa pretože my sme na verejnosti. Nie je to také ako predtým. Hej. Kola samozrejme to poznáš. Môžem skúsiť? Hej, áno. Dopiky. To epické beko chutí ako znamená energeťa. Helko, alebo proste dačo také. Helko. To hack. Samozrejme nepíte energeťaky, ak ste píte ich iba vtedy, keď proste to poriadne, že potrebujete, samozrejme nie aspoň, keď máte aspoň 15, tak vtedy. My samozrejme nekonzumujeme takéto. Takéto sračky. Toto čo? No samozrejme pre dospelých to je úplne niečo iné. Ale pri tým, čo sme mali tady drinky, čo sme vydali ten short, no tak to ste videli, nám padli iba 20% zľavy z obe dvoch. Čiže potom vám keď tak natočíme čo z týchto dvoch. Áno. A modlite sa, aby to nebol. No proste dajte lajka, odber, pretože budeme mať aj my šťastie, aj vy šťastie budete mať, takže lajkujte, odoberajte a pokiaľ ste ešte nelajky toto video, nebudete mať šťastie do konca mesiaca. Budete mať ale nešťastie. Takže lajkujte a odoberajte. Ja už som tu ten kód, samozrejme tu je. Vždycky si prečítate tento návod, tam samozrejme máte ten postup. A potom, akože ja mám taký veľký prakticky môžem ukázať aj takého iného, že to neviete kód. Čiže tak. Ďakujeme, že sa kúkali až tu na. A samozrejme nezabudnite dať like, odber, nech máme tých 15 odberateľov a nech sa dočkáme k tomu streamu. Samozrejme žiadne, také odmeny a